No čo je toto, skorušiačík, čo si smutný? No. A čo unavený, ty si milíš, keď je unavený tým, že je smutný. Ja smutný je zase nočkami. Poď dáme dobre kúria slnko. Ešte to nebudem moc studené, lebo som sa prešiel chodá. A dneska mi dám rýzu, lebo minulý sa mi zdá, že ako by mu sa rýza nebrala. A nechcel to, lebo tam bola rýza, že si mi dala bez rýzuka. Nie, celý rýženku toto vtipí. Nie, celý rýženku, no. Možno už preto mala aj toho. No toto, podívaj sa sem. No, pozdrav Bobči. Aha. Aha, Bobu. No, pozdrav. No poď moje zase, to máš také dobré hajko. Bez rýže. Sa nedá hneď priblížiť toto. Tak, poď, daj si. Máš tam hromadu dobrého jedla. Tak neveriac si to obzerá, no čo si myslí, ja sa otrávim. Tam... Pápa, to sú dobré psíky, no. A tam tak ďaké svinstvo a tu sa zdráhaš na dobrotou, ktorú ti dáva pani. Jak to, pápa, toto nezbedo? No.